Krásný den, přátelé, u dalšího rozhovoru Deep Talks. Dneska s Michalem Pastierem. Ahoj. Čau. Moc jsem se těšil na tenhle rozhovor. Michalovi teďka vyšla v českém překladu jeho kniha Žlutá kniha. A Forbes tě dal do žebříčku 30 pod 30, vyhrál si spoustu ocenění jako jeden z nejvíc inovátorů v Evropě od Google a Financial Times, top 100 inovátorů. Je to tak? Spoustu ocenění, už to ani nepamatuješ, že? Ľudia povedia veci, čo ti poviem. Ja mám odporúčané na LinkedIn, že som aj dobrý v SEO a v UX a tak, takže akože je to zajímavé. Ale já tě považuji za to, že jsi jeden z nejkreativnějších lidí, co znám. Potkali jsme se na X konferencích, přednášel jsi i na našich konferencích a vlastně mě bude hodně se bavit o tom, jak vůbec chápat současný svět, protože si myslím, že vlastně kreativita je nějaký holistický přístup. To, že člověk chytne nějaký trendy a chytne je dřív než ostatní. A to jsem vždycky u tebe vnímal, že umíš. Takže pojďme na to. Super. Já začnu rovnou AI, protože my jsme se teďka, když jsme pustili kamery, tak jsme zmínili AI. Tak máš pocit, že AI kreativita, když se zeptám třeba ChatGPT vytvořně marketingovou strategii, nebo lépe si expert na marketing, profesor z Harvardu vytvořně marketingovou strategii, tak máš pocit, že ta AI kreativita je něčím horší než ta naše lidská? V rámci stratégie a týchto vecí, tak zatiaľ je horšia, ale o 2 mesiace sa môže všetko zmeniť, ale hlavne ako keby tie nástroje, ktoré nám urýchľujú tvoriť potom ten obsah a tvoriť potom tú kreativitu, dávajú do reality, tam je to fantastické. To znamená, ja veľmi verím v budúcnosť. Vlastne my sme o tom hovorili v roku 2016-2017, sme robili taký projekt Kentaur, čo bol vlastne AI plus analytik, AI plus nejaký kreatívec. To v 2016 roku vlastne potom integrovali Marketing Cloudu Alexi ako prvý na svete z Exponeo. A ja som už vtedy veril a vlastne stále tomu verím, že tá budúcnosť bude o tom, že proste si ty ako proste multičlovek, multidisciplinári, a ty si vlastne ten kurátor toho dobrého, vieš, čo by malo fungovať a ty len potrebuješ tých AI kolegov, ktorí ako keby sú tvoje ruky. A to naozaj nastáva každým dňom, je to bližšie a bližšie a bližšie. A keď teraz hovoríme s svetovými agentúrami, tak naozaj proste, že ty potrebuješ ľudí, ktorí sú kurátormi, ktorí vidia za ten roh, ale potřebují to rýchlo spraviť a to je konečně možno. Ale ta role toho kurátora se mi hrozně líbí. Můj kamarád, který je průmyslový designer, tak vždycky říká, že dřív měl prostě 5 juniorů, který mu udělali 30 návrhů, on šel za klientem, on si jeden vybral a on to potom jako ten senior rozpracoval. A že dneska vlastně mu AI udělá 30 návrhů, on jde za tím klientem, on si jeden vybere a on to rozpracuje a už nepotřebuje těch 5 juniorů. Tak jak se díváš tady na ten jakoby, úsvit těch juniorů, který vlastně to budou mít těžký konkurovat té AI? Vo finále vždy budeš potrebovať nové talenty, len budeš akože od nich si zrazu iné veci. Už nebudeš, že potrebujem ultimátny craft, ale potrebujem múdreho človeka. Okay. Potrebujem človeka rozladený, ktorý sa nebojí konfliktu s AI, challengeovať proste tú technológiu a ľudí, ktorí majú vkus. Nemusia mať craft, ale musia mať vkus. Musia mať vkus, cit pre spoločnosť, pre tú society, kde sa nachádzajú a počúvať. Akože naozaj dať to ucho a cítiť, že kde je to pnutie, kde je tá príležitosť a toto AI bude ako keby šťastí to bude splňať, ale tí ľudia budú vzácni. Jo, ono se dřív říkalo, že je dobrý být takzvaný T-shaped, že jsi jako do šířky, že máš přehled a v něčem máš jednu expertízu. Pak se začalo říkat, že je dobrý být P-shaped, jako písmenko P, že má 2 nožičky, že máš 2 expertízy, že jsi prostě třeba programátor a lékař a že tam bylo těch nejvíc inovací. A dneska se říká, že je dobrý být takzvaný comp shaped, jakože hřeben, že má hodně těch nožiček. Ano. A mně právě přijde, že tohle je přesně ta role toho kurátora, že ty rozumíš trošku grafice, trochu AI, trochu lidem, trochu právu a vlastně jako dokážeš poznat, co z toho je vlastně to dobrý. A to mně přijde, že jsi ty vlastně, že jsi takový jako multižánrovej člověk. Žiaľ, je to taká, ja to volám, že dar a prekliatie zároveň. Ano. dar a prekliatie, ale napríklad presne, čo som robil včera v noci, keď som mal proste spať, som si pozeral, ako vystávať komiks. Čo som robil prevčerom v noci? Skúmal som, ako Hans Zimmer tvorí hudbu, lebo neviem čo. Čo som robil 3 dní predtým? Kde je najväčšia šanca nájsť mamutov, pokiaľ ideme do tejto lokality? Mamutov, vykopávky. Paleontológiu. Čo som robil 6 dní predtým? Čo vlastne syntetizátor, ako vlastne funguje? Čo som robil 7 dní predtým? Ako postaviť auto, ktoré prežije Rally Dakar?
Okay. A žiaľ, ako keby niekedy tými okolnostiami som nútený stať sa väčším odborníkom na motor, ako sú mechanici, aby som dokázal rýchlejšie im pomôcť v nejakých procesoch. A Mika pri tej hudbe, že proste mám teraz ďalšiu značku, Hark Brutal, tým, že vlastne prežili sme tu Sahara Challenge, tak wow, a teraz ja som k nej hudbu a teraz, že OK, teraz nemám teraz čas tu nariešiť nahrávanie, hudbu, neviem čo, spravím to z AI, napíšem si nejaký text bude takýto, bude inšpirovaný takouto básňou, toto, takéto aranžma a zrazu ty vieš, keď to bude dobré. A že to je fantastická doba. Takže právě si mě potvrdil to, že jsi comp-shaped, že jsi multižánrovej a já souhlasím si, že to je dar i prokletí. Tady půlka mých hostů v Deep Talk se skoro přiznal, že má jakoby buď to diagnostikovaný ADHD nebo reálně ADHD. Mne to každý hovorí, ale akože, kým to nemám diagnostiku, asi takže nemám. Ano, nemáš. Ano. Zatiaľ nemám, jo. ale... Vůbec, absolutně nie. Hele, pojďme se podívat trochu na tvoji knížku. Já jsem si říkal, že začnu takovým vtipným příběhem, protože knížka je o budování značky a o brandingu. A já mám 19 let firmu, co se jmenuje Growjob. Mm-hmm. A nám, když bylo 20, tak přišlo vtipný, že to zní jako blowjob. A přišli jsme na poradě a někdo přišel, dělali jsme rebranding a padlo tam jméno Growjob. A naši programátoři říkají, ježiš, to je strašný, to zní jako blowjob. A naši obchodníci říkají, hej, to je super, to zní jako blowjob. A já říkám, tak kupujeme doménu growjob.com. A od té doby máme brand Growjob. A bylo to vtipný do té doby, než můj kolega měl přednášku na britské ambasádě tady v Praze a přišel za ním nějaký diplomat a říká, prosím vás, to je jako kdybyste se v češtině jmenovali hůřba. No a pak jsme zjistili, že když jsme začali expandovat do zahraničí, takže Growjob jakoby opravdu v zahraničí to zní jako hůřba, tak jsme museli koupit doménu procrastination.com a vlastně jako od té doby si říkám, jestli to byl jako dobrý nápad se jmenovat Growjob. A vlastně hrozně dlouho odkládám nějaký rebranding. Tak jenom co bys mě ty jako expert na značky tady dal takovou krátkou minutovou radu, jestli Growjob si máme nechat, nebo jestli ho změnit. Pre každého, ako keby moja rada je tá, že potrebujeme poznať situáciu, aj ty, aj svoje ciele. A tomu vieš prispôsobovať, čo robíš. Lebo vlastne zbavíš sa toho, že čo mám, čo je predo mňou, ale povieš si, kým chcem byť, čím chcem byť a aký je ideálna predstava o mne v očiach toho zákazníka. A to ti zase otvára absolútne všetko. Lebo presne to je to, že ja sa môžem volať Spring Mineral Water, ale bude to drahé a ja mám proste, som v dobe 2-sekundovej pozornosti, tak sa radšej budem volať Liquid Death, lebo ľudia si to všimnú. Okay. A to všimnutie je obrovský dar, ale zároveň tá značka, ten branding, nie je o tom, že sa mi to páči, alebo to len zaujme. Viem to právne chrániť, viem to trademarkovať. Nemá to nejaký kulturálny problém, že keď pôjdem do Španielska... No tak to má kulturální problém Growjob, že? Reálny kulturálny problém. Akože chichichacha je v pohode, ale keď sa voláš rasisticky, alebo sa voláš ako basická separatistická skupina, čo sa stalo jednému nášmu klientovi nechtiac. Nebudeme říkať, že to byla ETA, že jo? Tak vlastne. Takže vlastne ty nevieš raz do niektorých krajín. A toto je tá vec, že môžeš vymyslieť koncept na... A ono to vôbec nie je, že volajme sa hovno. Však volajme sa hovno, však pre mňa za mňa volajme sa. Ak budeme mať trademarky, bude to odlišné v kategórii, bude nám to otvárať dvere, nebudem sa obmedzovať v kategórii podnikania. Okay. Viem to chrániť, brániť a brániť sa je dôležité. Že nemáš mať trademark, ale toto aj nauč svojich ľudí, že vlastne nie, že tešíme, že máme trademark namiesto toho, že máme ho, ty sa musíš brániť. A vlastne ty sa musíš brániť, lebo to je tvoj asset. A keď sa nebráníš, tak potom ako keby, že na čo mi to je. No tak co ty jako kreativec potom říkáš tomu, že vlastně AI generovaný obsah není chráněný autorským právem a vlastně dneska spoustu lidí, že ho používá už dneska AI do reklám, AI, různý kreativy, video, tak a není to chráněný autorským právem. Tak to je docela problém. Jedna vec sú značky a firma, to je tvoj asset, to sú tie fundamentals, potom máš obsah, ktorý je meniteľný, vymeniteľný a tak ďalej, zažalujte, neviem, ty potrebuješ chrániť to, čomu investuješ svoj čas. To, čo tu bude dlhšie ako tá nová kancelárska stolička, to, čo tu bude dlhšie ako tá kampaň a dlhšie ako ten content. Takže u brandu to řešit a ten zbytek prostě v obsah, jako ať si to lidi vykrádajú. Najčastejšia chyba býva, že vlastne sa robí, keď píšu ten Lean Startup Principle alebo MVP, Minimal Viable Product, že poďme niečo spraviť, potom trošku vylepšíme a potom to bude lepšie. Tak vlastne aj knihe hovorím o tom, že to je skvelé, on to funguje pre produkty, a je to katastrofálne, keď riešiš cez to marketing. Pretože predstav, že máš v úvode hovno, vylepšíš trošku hovno, ale to je stále hovno. A ty meriaš hovno, optimalizuješ hovno, ale ono to je fakt, že shit na konci. Ale aj IDEO agentúra, ktorá vlastne robila aj so Steveom Jobsom, prišli na to, že oveľa efektívnejšie vyberať si presne z 30 možností. To sa vraciam k tomu, čo si povedal v úvode, že vyberiem mu to aj 30 možností. Vyberiem si tú, ktorej ja pocitovo verím a ktorej mi trh hovorí, že tam sú peniaze. To nie je all in. OK.
A veľa ľudí, hlavne v postsociálnych krajinách, má problém tým, že však nejak bude, nejak vyskúšame, chacha a potom zažalovaní. A teraz si predstav, že my sme tých 12 rokov robili CES, už 300 značiek sme robili. Ale prečo sme robili tu v tomto regióne toľko veľa? Lebo ľudia sú chacha. Oni sú niečo vyskúšame a potom majú súdne spory, potom majú problémy. Takže tá značka tu bola cez taký, ja to volám, že tá značka ako téma, to vlastne bola, ona sa riešila s ľuďmi, ktorí boli takí, oni riešili proste somarínky, také ozdobky, oni vlastne boli, že odrbávači. A povedali ti, že aký ste archetyp, aká ste persona, neviem čo. No to tady máme. Vôbec sa neriešili tie podstatné veci typu, vieš to právne chrániť, ale to není sexy. Nemôžeš robiť top 10 typov, ako právne chrániť svoju značku. Ty potrebuješ, aký význam má farba fialová. No a ľudia, a toto mňa prečo motivovalo prísť do tohto celého industry, odbullshitovať ho. Odbullshitovat, to je krásný pojem. Já jsem tady napsal, že v nějakém rozhovoru řekl pojem brandové EZO. Áno, to je brandové EZO. Jo. Ale znovu, ako to by takto, že ono môže fungovať, lebo však, keď veríš, že ti Jupiter oplňuje svet, tak to veríš, takže to sa stáva realitou. A keď veríš, že tá modrá ti pomôže, aj keď ťa zažaluje, aj keď ti bude drahá, ale možno 30 rokov ti pomôže v niečom. Pre mňa, za mňa. Len tým, že sme investori a riešime to naozaj finančne a potrebujem poznať, čo ty chceš, a pomôcť ti urýchliť tú cestu k tomu zisku alebo na tom trhu. Hele, to tady mám takovou otázku, jo? Že vlastně, když jsi začínající podnikatel, tak máš často jako omezený rozpočty. Není to tak, že prostě každý narealizuje... To je dar. To je dar. Já jsem nikdy neměl žádného investora, prostě jsem furt 100% vlastník vlastní firmy, takže si vlastně můžu dělat, co chci, ale zároveň utrácím ty svoje peníze a ne nějaký od investora. Takže člověk jako šetří. A vlastně na začátku člověk jakoby má na výběr, jestli teda investovat do nějakých výkonnostních reklam, kde jasně vidí, že tady zaplatím korunu a ona mě vydělá 2 koruny, tak je takový jako měřitelný. Ano. A investice do toho brandu je taková jako těžce měřitelná. Že? Tak kolik bys procent třeba jako úplně začínajícím podnikatelům poradil, ať dávají do toho výkonu, kde jasně vidějí, že jim to vydělává, a kolik procent třeba alokovat do toho brandu? Takže treba si povedať, to je anomália českého trhu. To je proste stvorené tým, že ako keby aj kulturálne, že dokáž mi. Ľudia neveria sebe. Tak máme jednu z nejnižších sebedůvěr, platí to všech postkomunistických zemí. To som napríklad nevedel, ale vidíš, že si mi to teraz potvrdil. Ja som to len cítil, že to je preto, to znamená, ja si neverím, musí dátový boh za mňa povedať, čo je správne v mojom živote, lebo ja to neviem a dáta mi povedia. Ale my vieme z tých 20 rokov, čo to robíme a čo zbierame štúdie, že nakoniec ten fame faktor je oveľa silnejší. My sme stretli jedného veľmi slavného podnikateľa, som o ňom písal aj v knihe, že vlastne naozaj ktokoľvek môže uspieť. To bol týpek, ktorý pred Netflixom začal robiť subscription model na ponožky. Subscription model pred Netflixom ešte kedysi dávno. Veľmi drahé ponožky. Ale on mohol optimalizovať proste, že ponožky na objednávku a predplatné na ponožky, a to nie je zmysel. Alebo vôbec budovať kategóriu ponožky, to nie je zmysel. On čo spravil, zobral si nohavice, odstrihol, chodil na konferencie prednášať so strihnutými nohavicami a stal sa slávnym vo Švajčiarsku a stal sa multimilionárom, lebo bol ikonický. A to je ako keby druhá cesta toho celého urýchlenia, že ako náhle ten fame faktor je jeden z najvplyvnejších na tie veci, čo vlastne ako keby ťa ovplyvňa, lebo prekliatie podľa mňa aj českého trhu je to, že tu nás stále ostalo, že pomerieš nejaký engagement, ale pomerieš nejaké metriky typu, že vyhodnocovať, neviem, proste konverzia, takéto veci, ale ty len a cieľenie. Targeting sa ukázal, že vlastne nefunguje. No teď funguje výrazně méně, protože ta AI to optimalizuje líp než ty. On nefungoval takmer nikdy, len všetci akože to bolo strašne malé veci, tak Procter vypol targeting a začal rásť. A my vieme z marketingových teórií, že ty potrebuješ cieľiť na celú kategóriu. Značky rastú vtedy, keď oslovujú nových zákazníkov. A vlastne o tom je tá kniha, že veľa vecí je sexy, ale ty sa nauč aspoň základy. Tvoja zodpovednosť ako podnikateľ aspoň vedieť tie základy, ako sa budujú značky a firmy, oslovuješ ľudí v celej kategórii. A nie v správnom momente, v správnom čase, správneho človeka. To je nezmysel. Ja potrebujem byť slávny v rámci celej kategórie, lebo vtedy tie značky rastú. A to mi neumožňuje performance. Ale teraz nehovorím, že nerobte performance. Robte ďalšie veci, lebo proste potrebujete robiť o tej zdravej kombinácii. A nakoniec, čo vyhráva reálne? Founders power. Proste ty ideš s kožou na trh, si niekde vonku, vidia ťa stretnutia, pamätajú si ťa a tej firme pomáhaš otvárať dvere. A nebolo to tá reklama. Nebolo to ten PPCčko, nebol ten konto. Je pravda, že tohle jsem zažil jakoby
asi to hlavní srovnání s Amerikou, že tam vlastně ty lidi daleko víc investovali do svého osobního brandu nejdřív a že vlastně, že jakoby ten founder, když je známý, tak někdy je ten founder známější než ten jeho brand a pak to funguje. Na druhou stranu pak, jestli to jako, jak bych to řekl, no, jestli to někdy nevede k tomu, že tak zase člověk zase řeší až moc třeba sociální sítě a aby byl slavný a ten produkt stojí za prd. Výborná otázka. Preto ako keby tým, že... Dám ti paralelu v rámci tejto diskusie. Ľudia hovoria, že maskotov je veľa. Prečo maskotov veľa? Robila štúdia, 4% v Británii, 6% firiem má maskota v Amerike. Takže ich málo. A ľudia majú pocit, že sú všade. Teraz si povedal, mal si prvú ako keby domnienku toho, že aha, že budovanie značky cez osobnú značku, cez foundera. Že to je maskot vlastne, founder je maskot. Áno, ale že to si mal top of mind v hlave, ale to robí strašne málo ľudí, ale dnes si to spomenul, to znamená, že je to tak výrazné. Jo. A pre mňa toto bola presne, táto kniha aj bola o tom, že áno, ale existuje ďalší 11 spôsobov. Lebo ľudia väčšinou začnú riešiť, tak ten founder musí tieto veci riešiť. Ja som to začal sám tiež hovoriť v podstate. Ale ja som zberal ďalšie 11 spôsobov, keď som ako founder byť v utajení. A čo robiť? Teda vlastne, že rob toto sú alternatívne, že existujú alternácie, ako získať tú fame cez produkt. Poviem ti veľmi jednoduchý príklad, hej, že som Google a naša osť je antikorporátnosť. Ja neriešim, že mám super, neviem čo, kód, čistý kód, programátor a tak ďalej. Google kedysi čo spravil, aby komunikoval antikorporátnosť? Oni nerobili si, že dali si hodnoty na stenu, sme customer centric, teamwork, takéto chujady. Oni kúpili kolobežky a dali to jedlo pre každého v office. Ja som bol na prezidentskej návšteve, bol som v Palo Alto, v New Yorku, v Londýne, v Berlíne, v Google. Všetci novinári boli prepnutí z toho, jak ten Google tam má tie kolobežky. A fotili a zrazu to bolo v médiách, Google je cool firma a to predávalo potom aj všetko, že tam sa aj programátori robia a tak ďalej. Že vlastne nejaké z takéto maličkosti sú tie signály značky, kedy nepovieš, ukážeš. A tí novinári nesli tie foundera. Oni videli kolobežku a tá sa stala symbolom toho, že tá firma je cool a tým pádom predávaš aj veci, ktoré sú hardcore parametre features. Jo, ty jsi zmínil krásnou věc, že dneska firmy často si nechají udělat nějaký hodnoty, vize, pak si to dají na ty stěny, ale vlastně člověk vidí, jak je to odtržený od té reality. A že ty nejvíc cool brandy, s kterými já jsem dělal, tak vlastně to neměli na těch stěnách, ale vlez tam a cítil to z těch detailů. Že prostě naraz jakoby, nemusíš říkat, máme otevřenou firemní kulturu a mít to na zdi, prostě ty tam vlezeš a poznáš, jestli mají otevřenou firemní kulturu. V workshopy o hodnotách firmy vymysleli cateringové firmy, aby predávali chlebičky. To je celé, lebo to ukazuje, že tá firma má slabý leadership. No a víceméně to se naprosto shodneme, protože já vždycky říkám, že hodnoty nebo ryba smrdí od hlavy a že hodnoty firmy jako z velké části jsou ovlivněný leadershipem. Ja som zažil veci, kedy vlastne firma bola v panike, že bože, marketingová riaditeľka, nemáme hodnoty, robil sa workshop a tak ďalej. Zobrali sa hodnoty a títo ľudia, ktorí vlastne ich tvorili, boli potom aj tak vyhodení. Všetci 5. No, přesto, jo. Pro mě furt hodnoty, jako, když to vezmu Sú dôležité, ale nie, že to robí externý člověk. No, důvod, proč my se jmenujeme Growjob, tak je právě to, že jsem vždycky říkal, že jako nechceme skorporátnit a že vlastně v tom názvu firmy je trošku ta naše hravost a jakoby historka, že já jsem v té době, když jsem firmu zakládal, tak jsme měli ještě punkovou kapelu. Vždycky jsem říkal, že chci být jako systematický punkáč, že chci mít jako pořádek ve věcech, ale dělat ty věci trošku crazy. Super. A to je Growjob, pro mě je jako symbol a je to ta hodnota, která je tam jako schovaná pro nás interně. Takže jako nějaký hodnoty mně přijde, že jsou strašně zásadní. Ale jako asi je blbý, když tě dělá prostě tamhle nějaká velká konzultačka, která jede podle nějakých manuálů a pak vlastně všechny ty hodnoty nakonec vypadají stejně. Když se podíváš na ty Fortune 500, tak vlastně moje zkušenost je taková, že 90% z nich má zaměnitelné hodnoty. Jo, že tam bude otevřeno, zákaznický přístup a vlastně ty lidi ani si je nepamatují a necítějí to. Ale problém je iný. Problém je to, že to robí. A problém je, ak robím niečo, nerobím niečo iné. To je reálny problém. Namiesto toho, aby som, oni riešia sa hodnoty, neviem čo, namiesto toho, aby som volal napríklad, že ako rastú značky a firmy tým, že oslovujú nových zákazníkov. Anka firmy analýzujú svoje existujúcich zákazníkov. A teraz, keď mám na výber, že budem riešiť workshop o hodnotách, ale budem volať zákazníkom, ktorí nie sú naši zákazníci a idem riešiť ich strachy a obavy, tak tu nás získam reálnu hodnotu. Lebo riešim ľudí, prečo s nami nespolupracujete? Čoho sa obávate? Prečo nekúpujete tento produkt? Čo vás brzdí v kúpe tohto produktu?
Tam je hodnota. Takže keď robíš toto, nerobíš toto. Takže vždy si ako keby dajte, keď máte pred sebou možnosť niečo robiť. Nie je to, že či áno alebo nie. Ale čo preto nebudeme robiť? Lebo trávime čas týmto. Jasně, takže ty máš prostě jeden čas, a jako když jsi malá firma, tak prostě to můžeš čas pálit tady, nebo dělat akvizice a presne tak. Moja ambícia bola, že pomôcť ľuďom nachádzať veci, rozlišovať veci naliehavé a dôležité. Lebo veľa vecí je naliehavých. A práve mne je to ľúto, že tak nie je taká veľká, lebo strvia sa toho ako keby, že boja. A našťastie, vďaka tomu sa stala svojím symbolom, lebo ľudia sa vzdelávajú. Ale ona vlastne pomáha tým founderom. Ja mám skúsenosti, že človek priletel private jetom zo zahraničia, že wow, nakúpil to predstavenstvo, lebo konečne začali ako keby odbullshitovať veci a išli ku kóru, ktorý ale vychádzal od zákazníckej potreby, čo bolo fascinujúce počuť. Takže žiaľ, odbullshitovanie bolí a musí sa zbaviť bullshiterov okolo sebe, ale potom to je všetko rýchlejšie, jasnejšie a zarába to viac. Ale ty jsi měl přednášku teďka na konferenci od Holex Marketingu a myslím, že tam i padlo téma Love Brandu, že vlastně Love Brand není jako reálná věc. Přesto lidi se rozhodují podle emocí. Tak kdyby si okomentoval, jestli vlastně máš chtít být Love Brand a jaký jsou teda úskalí toho, když lidi nějakým způsobem mají emoční vztah ke značce. Tak to samozrejme, ľudia majú vzťah ku značke, zároveň vieme, že ľudia si nepamätajú značky, ľudia nie sú verní značkám a nakoniec na teba zabudnú. Väčšinou. Ani nevedia, že existuje, potom si pomenieš, alebo väčšinou, že ako keby tá láska to je trojdňová, niečo si objednávam, potom to zabudnem a tak ďalej. Problém Love Brandu je to, že robíš veci, aby si sa vtieral. Takže nerobíš žiadny leadership. Neukazuješ cestu, lebo len poslúchaš. Ak chceš byť chválený. Ak chceš byť chválený, aká je najľahšia cesta byť chválený? Robiť veci, ktoré sú práve teraz chválené. Tým pádom robíš trendy veci. Dáš si tobie sa trendov a robíš trendy veci. Trendy posolstva, trendy design, trendy všetky veci. A si chválený. Si chválený komunitou, zákazníkmi a tak ďalej. A z dlhodobého hľadiska ničíš svoju značku, lebo nie si distinktívny v rámci tej svojej kategórie. Okay, takže Love Brand spôsobuje priemernosť. Proste, že ak ideš po trendoch, tak vlastne vyzeráš ako väčšina. OK. Mně k tomu napadá, že vlastně že spoustu influencerů přesně tohle dělá, že aby nestratili jakoby partnerství, tak dělají jako trendy věci, jenom aby někoho neurazili a pak se stávají taky průměrnými. Že vlastně se to dá vztáhnout i na influencerů. Jasne, ty poznáš veľmi veľa influencerov, ktorí vlastne prestali počúvať seba a začali počúvať komentáre. Veľmi známa kritika je hudobníkov, ktorí dajú kúsok pesničky a rozhodujú sa podľa reakcií, či to dajú vonka, alebo nedajú to vonka. A tým pádom nejdú all in do tej pesničky, nedajú tam kompletnú emóciu. Proste Tyler, the Creator, on extrémne hejtuje ako keby ľudí, ktorí ako keby dajú snippet, toto teraz robím, čo vy na to, až nemajú v sebe confidence. Takže keď si Love Brand, ty vlastne nemáš odvahu a nemáš ani seba dôveru. Keď si máš ľudí, ktorí, my tu budujeme Love Brand, väčšinou je tam problém nejakého ega, ten človek chce byť chválený. Takže ty bys jakoby poradil jak značkám, tak jednotlivcům, aby klidně se nebáli nějaký kontroverze, že vlastně budou sví a díky tomu samozřejmě některý lidi odraděj, ale je to lepší, že jsi jako díky tomu autentický a vybočuješ. Presne tak. Ale znovu, keď sa povie slovo autenticita, tak ja tam zvýrazňujem, tam je veľa caseov o tom, že keď povieš autenticita, povieš to ty, tak môj výklad autenticity môže byť iný ako tvoj. A my niekedy vidíme, že niekto robí nejakú bullshitovú stratégiu, má to 200 slajdov, nie je tam reálne nič, lebo sa opýtam foundera, že čo robili, vy si nechali robiť stratégiu, tu je pán Pasová stratégia. Dobre, čo je tá stratégia? No a nevie mi ten človek povedať. Jo. A väčšinou tam je, že buďte autentický. A potom im tam dávame tie štúdie, dobre, ale pre túto cieľovú skupinu autenticita znamená, že sme vulgárni. Pre túto cieľovú skupinu autenticita znamená, že sme transparentní v procesoch. Pre toto znamená autenticita, že kritizujeme. Že máme nepriateľa, sme autentici. A pre tie rôzne cieľové skupiny je rôzna autenticita. Takže pre mňa je veľmi dôležité ľuďom komunikovať, že keď sú Slovákov, že buď kreatívny, buď autentický, aby sa vymenili za konkrétny príklad. Čo znamená pre našich zákazníkov autenticita, čo znamená pre našich zákazníkov kreativita, ale potom si vo svete bullshitu, kde ti niekto hovorí, my sme autentická firma. A zaňat, čo ste? Čo to je? Čo mám ja z toho ako zákazník? Povedz mi prečo? Čo? Ale mám takový příběh, já jsem dělal právě workshop pro jednu firmu, která má japonskou matku. A japonská matka jim poslala nový hodnoty, oni si to dali všude do těch kancelářích a jedna z těch hodnot byla přesně otevřenost. A já jsem tenkrát dělal workshop s jejich zaměstnancema právě na téma jako adaptace těch hodnot. A já tím zaměstnancům říkám, co pro nás znamená ta otevřenost. A oni jako, no nic, jako s náma to vůbec nerezonuje. Tak říkám, tak
jakoby, co je třeba proti jako té hodnotě. A přihlásila se paní a říká, no víte, my tady máme takový jako problém, my tady hrozně drbem v kuchyňce. Tak já jsem přeškrt korporátní hodnotu otevřenost a napsal jsem, nebudeme drbat v kuchyňce. A naraz to jakoby bylo jako lokální, bylo to od nich a právě autentický, jako doopravdy. Ne ta otevřenost prázdná, ale nebudeme drbat v kuchyňce. A mně právě přijde, že spoustu jako těch korporací má tenhle jako zásadní problém, že vždycky skončí u něčeho, co vlastně je takový jako vágní, aby nikoho neurazili. Hej, lebo oni potrebujú vykazovať činnosť a prokrastinujú tým, že niečo robia, alebo v finále to bude. Ale zároveň samozřejmě, ty když jdeš do toho rizika a jsi jako doopravdy autentický, tak já chápu, proč ty značky do toho nechtějí jít, protože logicky někoho nasereš. Jasne. Vždycky máš pak hejtery, vždycky to je takový jako, že když v dnešní době jakoby si stojíš za svým a máš ten názor, který je třeba nepopulární, tak je to těžký. A chápu, proč do toho ty brandy nejdou a nakonec skončí u toho jako průměrného, ale nikoho neurazej. Keď som akože spisoval, že čo funguje, že naozaj, že proste nemám čas, nemám peniaze, neviem čo, tak Mišo, poraď mi, že čo v marketingu mám robiť, tak naozaj teraz to trafil po hlavičke klinček, že to je naozaj, že ak nemáte budget, nemáte neviem čo, nemáte nič, stále máte seba a ak chceš zaujať, maj názor. A je to vlastne taktika, v podstate stratégia. Proste, vieš, Tesla hejtovala klasické automobilky. Oatly hejtovalo výrobcov mlieka. Vždy tie firmy nakoniec niekoho hejtujú. Patagonia hejtovalo fast fashion značky. A ty naozaj si uvedomíš, že ty vole, že vlastne oni išli cez to, že mali názor. No, tieto firmy, a to im dalo ako keby tú energiu a tú sílu, len potom je ťažké si nad tým názorom stáť. No a furt si myslím, že to musí jako, znova použiju slovo autentický, jo? Že to musí jít fakt z tebe, protože jako já třeba mám témata, který řeším a který jako jsou moje vlastní témata a pak je to autentický. Ale kdybych si přesně najal nějakou agenturu, ať mě poradí, jako, jaký teda má mít názor, tak to stejně nebude fungovat. Ne? Stejně to musí jako vycházet z nějaký jako toho jádra té firmy, od toho foundera nebo od nějaký jako... A treba hovoriť také, že reálne rizika, že tam v tej knihe je tam príkladné firmy investičného fondu, ktorí robili kampaň, že investujú do ženských zakladateľiek. Ženské zakladateľky, my sme fond a urobili veľmi slavnú vec, že vlastne ako máš Manhattan, niečo je ten bík na burze, taká tá veľká socha toho finančného bíka, tak oni tam dali Fearless Girl, také dievča, ktoré sa ho nebojí. A to bola ich kampaň, bolo to všade v médiách, 100 milióny dolárov ušetrili na médiách, lebo to bolo ikonické. A oni teda, že teda toto riešia. A nakoniec sa zistilo, že oni proste, aj tak sú to len chlapi, a mali tam nejaké baby a tie mali oveľa nižšie platy ako tí chlapi v tej firme a nakoniec že vlastne oni hlásali hodnoty, ktoré vyšli z výskumu, ale tá firma absolútne tými nežila a bol tam brutálny súdny spor a teda, zbytočné. A to je to riziko toho, že vlastne vedomujú, že nebude riziko, že nebudem autentický. Riziko bude to, že budem zažalovaný. Riziko bude to, že ja môžem prísť o kredibilitu alebo môžem prísť dokonca o firmu. To je reálne riziko toho, keď toto ako keby sa vznikne workshopom. OK. Ještě vlastně, když se podívám na spoustu mých klientů, tak ono je těch věcí jako strašně moc, co člověk má dělat. Jo? A dneska jako, že jo, řekne, OK, tak sociální sítě, asi je dobrý dělat, do toho osobní brand, asi dobrý dělat, do toho výkonnostní marketing, do toho nějaký brand building, do toho tohle. Všetko taktiky. A to je práve to prekladné doby, že keď nemáš marketingové základy, tak riešiš taktiky. Ale ako sa proste dáš si, venuješ si tomu tých 5 hodín a ideš sa učiť marketingové základy, to rozmýšľanie bude úplne iné. Proste, čo budeme robiť preto, aby sme oslovili nových zákazníkov? Ako môžeme osloviť nových zákazníkov? A máš 5 parametrov, máš tam väčšinou fame, máš buď top of mind a základný parameter, aby to všetko fungovalo, máš distinktívne asety. A čo sa stáva vlastne v českých slovenských firmách, je to, že oni hneď riešia LinkedIn, riešia foundera, neviem čo, a riešia, už majú content team, ale nemajú vyriešené to, že ako nás ľudia zaregistrujú, ako nás poznajú, ako si nás spomenú. A ty keď si marketer, vieš inak rozmýšľať a nenecháš sa obullshitovať niekým, co ti radí top 10 typov na LinkedIn. Takže kdybys měl vytáhnout 3 hlavní jakoby, otázky, které já jako firma bych si měl položit, na které bych si měl právě odpovědět, abych právě měl tady ten jako high level pohled na marketing. Co to je? 3 věci. Takže ako keby ideálne, to hovorím, že značka sa nebuduje, značka sa počúva.
A značka sa počúva u toho zákazníka. U toho, ktorý bude nám platiť. Niektorý ktorý nám fandí, ktorý nás ťapká, ktorý nás obdivuje, ktorý nás miluje. Mňa to nezaujíma. Ja potrebujem peniaze na stôl, zaplatiť super ľudí vo firme. Ja potrebujem profitabilitu. To znamená, značka sa najprv počúva. Počúvam trh, počúvam zákazníkov, alebo počúvam, ja som nazval, že ako keby kmeň značky. To sú tí, ktorí mi v úvode dajú najlepší feedback na produkt. Patagonia nebola značka pre každého, Patagonia bola len pre horolezcov. To bol úvodný kmeň. Airbnb nebolo pre ľudí, ktorí cestujú po svete. Airbnb bolo len pre ľudí návštevníkov konferencií. WhatsApp nebol pre ľudí, ktorí radi komunikujú telefónom. WhatsApp, úvodný kmeň, boli ruskí hovoriaci obyvateľa San Jose. Vyberieš si kmeň. Takže v úvode ja potrebujem vedieť, že čo je môj kmeň, vyberiem si svoj kmeň, počúvam ten kmeň. A ten mi dá vymiať ten produkt. A ideálne, čo počúvať je, čo učíme firmy, hľadajte, aké sú strachy a obavy týchto zákazníkov. Chcem im predať melatonín. Aké sú strachy a obavy? Lebo keď neriešiš keď máš takéto proste, že nie si vzdelaný, poďme predať melatonín. Potrebujem content team, bude písať o výhodách melatónínu. Potrebujem LinkedIn posty, kde ako founder budem hovoriť, tento melatonín je super. Potrebujem proste Facebook kampaň, potrebujem influencerov, ktorí budú odporúčať melatonín. A to je presne ten bullshit princíp ezoterický, ktorý je absolútne nezmyselný, lebo tebe chýba fundamentals. Ale keď sa opýtaš, aký je strach ľudí z melatonínu? Ukážeš obal a naozaj zistili, že ľudia sa báli toho obalu, lebo mali pocit, že sa predávkujú. Bol biely. Vyzeral ako medicín. Zrazu zmeníš farebnú paletu na tom obale a narastol predaj o 58%. Ale predstav si tam, že to mohli byť workshopy, neviem, pohľade hodnoty našej firmy pre melatonín. Nie. Ak hľadáš strach a obavu zákazníka, tak rastieš. Takže důvod, proč si ten produkt nekupujou? Co je odrazuje? Kde mají tu negativní emoci? Hledáš negativní emoci? Hľadáš emóciu a môže byť negatívna. Hľadáš obavu. Obava môže byť pozitívna. To je veľmi zaujímavá vec. Ale iný tak to se zeptám, jak môže byť pozitívna obava? Že keď ju identifikuješ, tak sa uvoľníš. Aha, to je len toto. OK. Jako, zistíš, že je malá. Áno. Že to bolo len toto. Poviem ti príklad. Oslovila nás značka najrýchlejšie rastúcej značky výrobca Barefoot. A teraz máš tam všetky tie týmy a ľudia im radia a tak ďalej a potrebujete Barefoot a benefity Barefootu a čo je Barefoot, ako to je a potom rozličíš tá kategória, ona vlastne komunikuje rovnaké, že takto noha, potom takto noha, sloboda prstom, sloboda a neviem čo, poďme objímať stromy a neviem čo a slobodné nohy a tak ďalej. A malo to byť celé o tej slobode. Ale my už vieme, že OK, hop. Dajme si klobúk investora, kde sú peniaze? Nie tí, čo si kúpil Barefoot. Ja potrebujem, aby tá kategória narastla. Ja potrebujem osloviť zákazníkov nových. Ja potrebujem rásť. Urobili sme prieskum v Nemecku, v ďalších krajinách. Riešili, že strachy a obavy a problémy cieľovej skupiny. Aha, vieš, čo nakoniec vyšlo? Ale důvod, proč jsem si nekoupil Barefoot, je, protože mě kdysi nějaká holka řekla, že to je nejvíc asexuální věc, takže... A ľudia nám povedali, že to bolo špatné. A my, že OK, ale keď si marketer robíš 20 rokov, tak ty vieš, čo treba spraviť. Povieš, že je pekný. Barefoot je sexy. A máš 20% ľudí, ktorí keď to v telke, tak je to proste Božie slovo a jasné, je sexy. Tak je to ľahké. Ale firmy to nerobia, lebo neriešia to strach obav, takže ty povieš, že proste, že vyzeráš wow, cítiš sa tiež wow, dáš tam tie benefity, že neboli ťa chrbať, neviem čo, ale ukáže, že ten produkt vie byť pekný, ukáže na ľuďoch, ktorí sú sympatickí a povieš, že to je proces sexy. Okay. A tým pádom meníš tu, nepredstavíš všetkých, ale časť ľudí, vlastne, to je celkom v pohode. Okay. Crocsy. Chápu. A za ňa, dáš si Crocsy, všetci ťa vysmejú. Aká je tá firma zisková? Prečo je tá zisková? Takže toto sú tie veci, že ty nesmieš padnúť k tým ezoterikom, ktorí ti hovoria, a ako máte tu na stratégiu PPCček, neviem čoho, a contentu, a Facebooku, a LinkedInu, a neviem čoho, ak nemáš vyriešený fundamentál z tej značky. A hlavne, ak si neurobil zrkadlo voči sebe, čo vlastne celá prvá kapitola, že čo ty chceš od toho? Chceš mať globálnu firmu, lokálnu firmu, chceš byť tam, chceš to pripraviť na exit do 5 rokov, chceš byť v utajení, chceš byť proste, že najprv si povedz, čo ty chceš, nie, že ti niekto iný povie, že vaša stratégia bude toto, ty si povedz, čo chceš.
A to je samozřejmě jakoby pro každého foundera docela těžký, takže on prokrastinuje a radši bude řešit strategii na PPCčka. Poďme PPCčka, neviem čo. Jo. Ja to vím akoby od sebe. Jo. Akože... Ja som, akože, na toto som tiež prišiel a ja som potom nakoniec urobil takú vec, že táto kniha má 600 strán tak ďalej. Ja som vyextrahoval z nej workshopy pre founderov, ktoré majú formu zápisníka. Je to menšie. A to je presne to, že ak už nejdeš vyplniť 4 strany, tak máš fakt problém. Mimochodem je tam hodně obrázků, takže... Áno, ale že ten zápisník, to sú presne otázky pre foundera, že dobre, že čo vlastne chceš od toho? Aká je tvoja predstava o tej firme? Ak si to vyplníš, že to wow. A tí ľudia majú také, že mne píšu tiež, že vlastne, že buď začali, lebo išli do niečoho úplne iného, lebo zistili, že vlastne, že aká vlastne veľkosť toho, kam ideš. Budeš spokojný, tam bude, ale vlastne, že ty to potrebuješ praviť, lebo potom sa necháš ezoterikmi proste zľava, doprava a budeš hovoriť, že to nefunguje. Budeš hovoriť, robili sme so 6 agentúrami, žiadna nefungovala. No ak si robili so 6 agentúrami, žiadna nefungovala, nebude asi problém. Ale mě k tomu připomíná, k tomu, co říkáš, tak mě to připomíná jeden citát, který říká, že kdo neví, kam jde, je jedno, jakou cestu si zvolí. Přesně tak. Jo, takže asi... Ale zároveň, když si vezmu, že jsem s těma founderama dělal, tak ono to je sakra těžký. Protože on ti to jako nikdo neporadí. Tohle je jedna z mála věcí, kterou si musíš sám určit. Áno, ale môžeš mať sprievodcu, to je preto, že ja mám I don't give a shit a príde mi founder, hovorí mi víziu, ja mu dám 4 otázky a niekedy meníme podnikanie po pol hodine. A to je práve tá, že stretneš niekoho, kto neriešiš značky. Ale tým, že som založil 6 firiem, som v investičnom fonde, v ďalšom investujem, naposledy pred týždňom som investoval do firmy, pred mesiacom ďalšie ako investor, tak ho keby, že viem ho upratať k tomu, že vidím, že či chce lifestyle business, alebo či chce zarobiť. Ak chce lifestyle business, ja ho nebudem týrať. Lebo on chce mať, ja chcem mať značku, ja chcem mať a naša rodina, tak pomôžem ti, aby to bolo funkčné. Ale ak mi povie, že chcem zarobiť, tam ideme hardkorovo. Okay. Tam už ideme trh, potenciál, aká je trakcia na tom trhu. Lebo ty môžeš robiť všetko správne, ale máš debilný proste, industrie kategóriu a ty môžeš mať správny produkt, správny pricing, správnu distribúciu, všetko, značka fantastická, ale si v zlej kategórii a povedz, všetci sú idioti. Ale si v nesprávnej kategórii, ktorá je pomalá alebo nerastie. OK. Hele, mám tady ještě pár takových otázek trošku jakoby mimo to, o čem se teďka bavíme. A já se tě hrozně chtěl zeptat na téma politického marketingu. Protože v Česku, já si hádám i na Slovensku, se říká, jako, že politický marketing je práce jako jakákoliv jiná. A vlastně šel bys do politického marketingu, nebo je to pro tebe téma? Pomáham občas zachraňovať veci. Takže riešim to a akože on je vlastne strašne jednoduchý, vo finále je strašne jednoduchý, ale ťažký v tom, že tam sú veľké ega. Jo, ale zároveň to moje otázka mířila možná trošku jinam, jako jestli bys pomohl komukoliv, nebo jestli jako marketer máš nějaký svůj kodex vlastních hodnot. Bol som s veľa ľuďmi, sedel som s veľa ľuďmi, prehovárali ma, dávali mi ponuky, povedal som, že nie, I don't care. Takže že musí to byť niečo, čo ma naozaj bytostne oslovuje, alebo čo ma ovplyvňuje. A kde vidím, že tá druhá strana proste naozaj chce niečo spraviť. A veľa ľudí len si hrajú svoje hry a to ma nezaujíma absolútne. Takže treba si dávať pozor, Ľudia sa tvária a potom majú nejaké ako keby zákulisné svoje nejaké ambície, alebo sú súčasťou niečoho väčšieho. Takže znovu je to na každom, či sa rozhodne, alebo nie je podľa mňa ako keby, že ak chcete ovplyvňovať svet okolo seba, žiaľ je to cez politiku, alebo proste, lebo ľudia radi plačú, ale nakoniec tá politika je to, čo ovplyvňuje náš život. Alebo je to kultúra, v ktorej žijeme. Takže môžete si či budete riešiť politiku alebo kultúru. Kultúru v tom, ako sa správame, ako sa k sebe správame. Ja som si vybral, že budem robiť tú kultúru. To znamená, zdieľam informácie, nezakrývam informácie, prepájam ľudí, pomáham ľuďom rôznym, nič z toho nemám. A to je, čo sa snažím ja priniesť do podnikateľskej kultúry. A ďalšia vec je, že proste vyzerám takto, človek šiltovke s nejakou proste debilnou mikenou, aj takto môže vydať investor, človek, ktorý robí toto, aby ľudia nemali presudky, že aha, tí podnikatelia a investori, že vlastne oni by sa museli tváriť a tak. Ja som živým dôkazom toho, že môžete byť presne, že sami sebou a robiť halúze a stále sa to tako keby dá robiť efektívne, finančne a zaujímavé. Takže ja som si bral cestu kultúry, úplne toho prostredia ako takého, príkladom toho, ako pristupujeme k produktom a projektom. Tak a druhá otázka, kterou jsi tady měl k tématu marketingu, tak já jsem někde slyšel úplně perfektní kritiku jakoby lidí, co dělají v marketingu, že vlastně dneska nejchytřejší mozky lidstva řeší to, aby lidi někde klikali na reklamy. Ano. A
je to takový trošku schození toho tématu marketingu a vůbec... A tak to je. Tak to je. Mňa to strašne vytáčalo, lebo akože ja som preto aj predstavil na súťaž a takéto veci, lebo vidím tá obrovská energia a potom sa tešíme, že nejaká blbosť je o 3% proste menšia blbosť. Takže áno, ale to je znovu vekom, hej. To je znovu. V úvode si väčšinou rebel, chceš robiť čokoľvek, dokázať svetu a tak ďalej, potom si uvedomíš veci, začneš si to upratovať a je na tebe, či ostaneš v tom kolotočí, alebo chceš vybočovať. Takže ja som bol unavený z toho, proste sa riešia blbosti a kampáne, ktoré fungujú len na kreatívnych súťaži, ale nemajú finančný dopad. A napríklad ja veľmi verím v to, že ja strašne chcem zarobiť peniaze, lebo keď máš viac peniazí, vieš výraznejšie pomáhať. Takže ja som si rozhodol, že nebudem tu nariešiť nejaké somaneky kampáne, ktoré majú že prd. Ja budem stavať značky a firmy a tých founderov tak, aby zarábali násobky peňazí. A naozaj mám kamarátov, ktorí, že Mišo, kam teraz dávaš peniaze? Vieš, čo teraz posielam tu na Ukrajinu, neviem koľko, neviem čo. 10 000, vieš, že sa pridám k tebe. A to je náš klient. A toto je fantastické. Že vlastne pomôžem zarobiť, ale to nie je jednou kampaňou. To je tým nastavením, to je tej celej štruktúry tej firmy a vlastne zarobia viac peňazí, ale ideme viac pomáhať. A my si beráme, čo chceme pomáhať. Ale, nech si berte, pomáhajte akékoľvek strane, ale pomáha sa lepšie, keď máte milión na rozdeľovanie, ako keď máte 10 000 na rozdeľovanie. Takže vlastně tvoje teďka současná mise je pomáhat, jakoby, aby rostly ty firmy a nějaký ekosystém okolo a to tě naplňuje nejvíc. Áno, proste pomôcť founderovi, ktorý príde, tápa sa, bol z ezoterikmi, tým mu povedali, že červená je nejaká farba prekliatia, neviem čo, alebo modrá je farba stability, alebo že ak budete archetyp, neviem čo, a tak on si myslí, že niečo má hovno, hej. Takže upratá to trošku, keď máš marketingovú stratégiu, ktorá má 300 strán, tak vlastne máš PowerPoint, nemáš marketingovú stratégiu. A sú také tie veci, takže to snažím akože odbušitovať a proste, že kde sú peniaze, čo chceš ty, poďme k tomu, toto poďme spraviť. Takže vidím, že aký to má reálný efekt a to má veľmi naplňa. Hele, vždycky v té druhé části mě zajímá jakoby můj host osobně, tak jaký jsou nějaké tvoje osobní hodnoty, protože máš zkušenosti z mnoha odlišných firem, děláš ten biznis jakoby taky dlouho, tak co jsi vlastně vysledoval, že jsou nějaké tvoje hodnoty, které tobě pomáhají? Takže my sme teraz zistili, že vlastne už 20 rokov robím denne marketingovú komunikáciu, že sa ním živím. Takže už 20 rokov, že akože dosť veľa, 2 dekády. Ale samozrejme ideálny stav, keď od tých ľudia nejak ma vnímajú a tak ďalej. Ale je veľmi zaujímavé to, že čo som si všimol, že niektorí ľudia si myslia, že Mišo je taký drsný a taký vulgárny a taký asi namyslený alebo nejaký a tak ďalej. A potom ma spoznajú, že Mišo, ty si úplne iný. A to je pre mňa fascinujúce, že zisťovať, že tí, čo ma poznajú, majú úplne iný pocit ako z médií, keď vystupujem alebo som na konferencii. Tak to je pre mňa taký paradox. To sa o sebe naučil, že asi je tam brutálny rozdiel, keď som vonku a chcem niekomu naozaj pomôcť a potom v súkromí, že vlastne skôr som ten, čo proste rieši, pomáha a tak ďalej a tak ďalej. A úplne sa inak správam. Takže to bolo veľmi zaujímavé pre mňa zistenie. Som myslel, že som rovnaký, takže nie som rovnaký. Hele, krásně o tom mluvil Kuba Horák, když si napsal někde komentář, že lidi nehejtují tebe, ale jejich představu o tobě. Ano. A vlastně tvoje virtuální osobnost je úplně jiná osobnost, než seš ty. A bohužel jako ta virtuální není pod kontrolou tvojí. Ona je koncentrovaná strašne. Ty máš proste malý slot na to, aby si teraz niečo v rámci svojej misie pomohol niekomu, tak to koncentruje, že niekedy v tomto regióne funguje trošku viac agresivita, vulgarita, aby ťa počuli. Povieš hovno a ľudia sú, wow, ty vole, to je asi super. Takže fungovalo to i našemu bývalému prezidentovi, že? Takže akože we play the games to win the games. Ale čo chcem povedať, že ako keby tá hodnota, ktorú cítim, že je pre mňa strašne dôležitá, je osobná sloboda. A to je to, že nerobiť veci len preto, že feed the beast. OK. To znamená, pre mňa fakt reálne zmenila život kniha Creativity Agency. Ed Catmull. Kde vlastne hovoril o príklade IBM, že vlastne už boli tak veľkí, že museli toľko zarábať, že robili proste chujady, aby mali peniaze. A to je pre mňa zvýraznený prst, že proste, ja sa chcem pozrieť každému podnikateľovi do očí a nikdy sa mu nevštierať. A keď on povie, že nebudeme spolupracovať, ja budem rád, on bude rád. A nebudem sa nikomu vtierať a nebudem nič robiť preto, aby som získal niekoho peniaze a tým pádom znížim z toho štandardu alebo znížim z toho, že musím reálne pomôcť. A vidím, ako veľa ľudí sa proste vtiera
ňuní, toto neviem čo, vlastne klamú. Čo si zmiňoval vlastne toho love brandu, že áno, že veci, ktoré sa vtierajú tým founderom a proste neviem čo, vlastne, že oni vlastne opakujú veci, ktoré hovorí ten founder a tie veci sú väčšinou zlé, alebo sú nesprávne a tak ďalej a teraz oni sú tam vtiernutí a trčia zo zadku. A to mi je, že niečo, čo vlastne, že možno dobre, že to tak je, lebo tí ľudia sa potom radi, akože takíto ľudia, čo sa tak unikajú navzájom, tak nech sú niekde inde, ale tým pádom je to obrovský filter na ľudí, ktorí sú, že don't bullshit me, poď mi pomôcť, rozumiem, že nerozumieš všetko, toto sú naše problémy, čo si 20 rokov nám vieš pomôcť. Absolútne férový, krásny prístup. Takže don't feed the beast a dá sa to, akože to som aj vám povedať všetkým, že ak máte pocit, že, alebo tender, hej, že my nechodíme do tendrov. Ja každý deň vidím na LinkedIne vyplakávanie, nejakí klienti sú idioti a ten tender bol debilný, tak nechod do tendrov. Čo tam ideš, keď si nervný potom z toho? Okay. Ale ľudia sú v takomto kolečku, oni sa nevedia presne, že to dá inak. Nepáči sa mi tu, tak som vo Švajčiarsku. Mám tam teraz 15 klientov bez tendra. Tak tam choď, ale už, radšej tu budem sa vtierať a budem služobníček, proste chujov a budem v tendri, kde budú podvody, kde bude neviem čo. A to je tá vec, že preberte zodpovednosť za svoj život. Nenechaj sa tými okolnostiami proste tu vydepkať, lebo ten život je nádherný. Je krátky, je nádherný, vieme si pomáhať. Což je tá aplikovaná svoboda. Presne tak. A buďte slobodní vo svojich rozhodnutiach, ale keď budete vyplakávať každý deň, že proste klienti sú debili, tak možno nakoniec vy ste ten hlupák. Ale ty když o tom mluvíš, tak mě jasně to strašně připomíná to, že já jsem se s x svýma nejlepšíma klientama jako pohádal. Ja vždy v úvode a oni potom boli najlepší kamaráti. Tak a to jsem chtěl říct, jo, že vlastně jakože na začátku to někde kříslo a oni poznali, že jakoby já mám ten svůj názor, oni ho mají a pak jsme si začali sebe vážit, že jakoby já jsem jim nekejval, ale řekl jsem jim i to co se jim nelíbilo. Moji kolegovia hovoria, že príde Mišo do miestnosti a jeho úlohou nebude vás potešiť, ale vám pomôcť. To je skvělý. A niekedy to naozaj také, že my to odprezentujeme a znamená, že krik nadal, že to nie je pravda, my to robíme 30 rokov, máme to overené. Poďte, to nie je môj názor, ja neviem, čo funguje, ale toto nám vyšlo z týchto výskumov, toto sú tie strachy, obavy, poďme to len vyskúšať. Máme krik, lebo ohrozujeme niekoho ego a potom, že prepáčte, vyspal som sa na to, poďme do toho a bum, a firma ide hore. OK. A je to presne ako hovoríš. V úvode je to niekedy, že konflikt jak hovado, lebo oni sú nezvyknutí, že niekto je proti ním. Lebo oni sú obklopení pritakávačmi. A keď máš samozrejme, a to je pre mňa to aj veľmi správne. Veľké ego foundera je pre mňa veľmi správne, lebo ľudia robia chujady, boja sa a ty potrebuješ ísť niekedy do neznáma. Tým pádom jasné, že takže vyfiltruješ ľudí, ktorí majú názor, máš tam pritakávačov, ale prídeš do momentu, kedy už nepotrebuješ pritakávačov, už potrebuješ niekoho, kto ťa... A toto ešte vyskúšaj a zrazu tam sú peniaze. Což je hezký paradox, že jo? Protože abys byl úspěšný founder, tak to ego potřebuješ, ale zase v nějaký moment potřebuješ naslouchat zase to a nesmíš zase spadnout do svý bubliny, že máš jenom ty přitakávače. To je reálne vec, ktorú som tam dal tam, že ak druhá vec, ktorá mne zmenila život, to je Gainer's Curve. To sme v rámci, ako keby, keď sme riešili v investičnom fonde, že sme boli 12 v jednej firme, 25, 30, 100 nás bolo 150, 250, sme takto rástli. A ľudia ťažko hovoriť, ale my už nie sme, ako sme boli kedysi. A máš teraz takú depku, že bože, ale my nie sme iní, ale vlastne sme iní a tak ďalej. A vtedy vlastne Peťo Rikovský doniesol Gainer's Curve a tam vlastne je tam celá kapitola k tomu, je to absolútne že mind-blowing vec a to je to, že firma má rozličné štádia, rozličné krízy. V úvode rastieš vďaka egu, odvahe a hlúposti a chaosu foundera, ktorý ide. Aha. Zrazu si v štádiu firmy, kedy už tento chaos spôsobuje fakt chaos a potrebuješ nejaké pravidlá. A tam zrazu ľudia ti hovoria, my nemáme radi pravidlá. Doteraz to bolo aké super. A potom to je takto. A je tam fakt nejakých 7 stageov. A my sme potom tým pádom vedeli, a to je naozaj, to opakujem často, ale to je jedna z najlepších vecí uvedomenia sa, že nie, že ty si chuj, my sme chuj, všetci sú tu chuji. Táto firma je v tomto štádiu, bude mať tým pádom takéto problémy a potrebuje takúto typológiu ľudí. To nie je, že my sme zlí, vy ste zlí. My sme v tomto štádiu. Budeme v ďalšom štádiu a väčšinou už pri konci je to o kolaborácii networkingu. V úvode potrebuješ ľudí, ktorí proste idú, ale potom už potrebuješ ľudí, ktorí chcú pomáhať a chcú kolaborovať a networkovať. Lebo tak rastieš. A tam to ego je už ako nepřítel. Už je nepriateľ. Takže v boarde potrebuješ mať nie egocentrikov, ale v boarde tej firmy potrebuješ mať ľudí, ktorí vyhľadávajú príležitosti na spoluprácu. A keď to máš takto pred sebou a pozrieš sa na to, wow, že vlastne naše problémy nie sú naše problémy, je to problém
bežný pri raste firiem a ja vidím, keď niekedy povieme tým klientom, on je úplne taký, že Ježiš, ja som si myslel, že robím zle. Nerobíte zle. Ja som si myslel, že my zlí naši ľudí. Nerobíte. Nie. Že to je oni proste, že jasne, že vám hovoria, že to nie ako kedysi čakajú o 100 viac. Čo čakáš? Ale a to je tá chýbajúca tá edukácia, tá marketingová, biznisová, že tu nás sa proste riešia chujady taktiky, ale nerieši sa to gro podnikateľské. A zároveň, že jakoby v našich končinách jsme se to neměli úplně od koho naučit. Áno, takže vybil socialismus prostě. Jo. Takže možná, kdyby tady nebyl socialismus a byly by tady prostě 6. generace Baťů nebo někdo takovej, že by ses od nich měl to učit. Lebo kto prežil socializmus? A my se musíme učit od sebe, že jo? Špekulanti prežili socializmus. Jo. Špekulanti a hochštapleri a tak ďalej. Proste boj tam postiví podnikali, tých bolo strašne málo. Tí boli ubití systémom. Takže tento systém vlastne vyprodukoval proste naozaj, že veľmi veľa gigantických megachujov. Ale zrazu dostávame kultúrne sa do stavu, kedy už ako keby naozaj ľudia, ktorí majú nejaké hodnoty a neriešia len seba, ale chcú tvoriť ekosystémy, ktoré pomáhajú možno iným. Konečne máme tu moc. Konečne máme tie peniaze a môžeme ovplyvňovať tú kultúru na ďalšie dekady dopredu. Myslím si, že to, co jsi popsal, vlastně si tím projde každý, komu roste firma. Že v jednu chvíli jako začneš mít pocit, že jsi brzdou v té vlastní firmě a že to, kde si vyrost, je vlastně to, kde teďka stagnuješ. Ano. Tady jsi měl Radara z Železní koule, který právě jakoby přesně říkal, že je extrémní rozdíl jako CEO a founder role. Ano. A že on prostě jako ten founder se cpal do té role CEO a nešlo to. A pak si najmul jako jinýho CEO a naraz to všechno začalo fungovat, když on odstoupil. Ano. A na to jakoby potřebuješ trošku to ego mít už srovnaný. A ten speciálny trik, ja som to nazval, že žltá kniha budovania značky a vlastne prvých 200 strán není o značkách. To jsem právě pochopil, když se o tom bavíme. A to je tá halus, že ľudia taký, čo? A zrazu wow. A zrazu akože... A to je ten trik, že keď som to nazval, že Biblia podnikania, alebo takéto, tak to zúži ľudí, ktorí chcú riešiť podnikanie. A zrazu tie značky sú teda sexy, každý o tom hovorí. Zrazu je to, že budovania značky a zrazu ty vole, však tá značka je aj pricing, distribúcia, Gainer's curve, ty vole, vlastne toto, toto a zrazu tí ľudia sú, ty vole, prečo toto neučí sa? Ja mám najčastejší feedback je, prečo si to veci neučia? Ja neviem, prečo to neučia a preto som to napísal. Ale v Singapuru mají normálně předmět entrepreneurship, kdyby si studoval normálně jakoby základní školu nebo střední. To je super. Tak si myslím, že právě když dělal nějakou studii tady v Česku, tak se ukázalo, že podnikat chce strašně malý procento lidí. Ano. A je to vlastně škoda, že vlastně pro spoustu lidí ten ideál je někde být zaměstnanec. A dokonce myslím, že v top 10 se objevují firmy jako Agrofert třeba. Že jako já si říkám jako mladý člověk, že bych chtěl mít sen pracovat v Agrofertu. Pro mě úplně jako je to nepochopitelný. Ale možná právě je to o tom, že ten vzdělávací systém vůbec tě tuhle cestu neučí. Ale ty budeš donútený, lebo ako keby, prečo podľa mňa táto kniha bude úspešná v zahraničí a čo sa vlastne teraz deje, vlastne my sme vlastne predali v jednom regióne 15 000 kníh, ja viem, že pre teba to bude, neviem aké číslo, ale že v rámci tej kategórie, akože bola to najpredávanejšia kniha na Slovensku, môj predpoklad bol 500 až 1500 kusov, prekvapilo nás to. Takže už to je nejaká spoločenská objednávka, ale hlavne to bude nevyhnutné naučiť sa vedieť zarábať peniaze, pretože firmy budú skracovať úväzky. Teraz budeš mať trojnové úväzky, polovičné úväzky a tak ďalej. Ty nebudeš vedieť zarobiť na seba, budeš mať 2 zamestnania, alebo dokonca 3. V Amerike sa to deje. Ľudia prichádzajú o poistenia, benefity, skracujúce úväzky. A to, čo robili, alebo si povyšovaný, tebe sa rozšíria kompetencie, ale ríti peniaze máš rovnaké. A to sa začína diať. A to bude obrovský tlak, teraz to ešte len začína. Ale ty, ak si uvedomíš, že ja popri tom budovať ešte niečo svoje, tak keď už nakoniec niekto vyhodí, alebo si povieš, že tak už stačilo, tak ty už si budoval popri tom niečo svoje. A raz zažiješ ten pocit, že ti príde faktúra, ktorú si ty vystavil, že vieš na seba zarobiť a už potom získaš väčšiu odvahu. Takže ja nehovorím tak, že za výpoveď a choď podnikať, ale priprav sa na to, že o 3 roky proste bude sakra prúser a začni budovať si svoju značku. Nemusí to byť osobná značka, svoju značku nejakú. A to len predávaj na Instagrame, mne je to jedno. Ako v Maroku predávajú ľudia na Instagrame kozy. A čo si ty menej? Nauč sa toto a keď sa naučíš predávať, tak potom už vieš čokoľvek robiť v živote. Ono je to docela kompatibilní vlastně s tím, co teďka já připravuju v rámci své nové knížky o AI mindsetu, že já říkám, že jako není to o AI, ale je to spíš o nastavení mysli, že prostě ten svět bude úplně jiný a bude se strašně rychle měnit. A ty lidi, kteří se v tom dokážou o trošku rychleji zorientovat a budou ochotní brát nějakou riziko na sebe a selhávat a překonávat selhávání. Že vlastně ten podnikatelský mindset
je užitečný, i když nepodnikáš. Že ty můžeš být zaměstnanec v korporaci a i korporace oceňují, že jsi ten intrapodnikatel, že tam jakoby přijdeš s nějakou vlastní iniciativou, nebo v ideálním případě by to měli oceňovat. A za mě tohle to teda jakoby není o brandu, ale je to o podnikatelském mindsetu. Presne tak. To si absolutně trafil. Co bys ještě úplně na závěr, mě vždycky baví otázka smyslu života a za mě teda vlastně otázka podnikání vždycky pro mě byla, když jsem založil firmu, když se firmě začalo dařit, tak jsem si vždycky pokládal otázku teda, kde je můj smysl jako toho foundera, přesně kam to chci mířit. A já jsem si kdysi dal takovou misi jako lepší Česko skrze vzdělávání, že prostě moje mise je vzdělávání, učit lidi, strašně to baví. Proto dělám podcast, proto píšu knížky, proto dělám přednášky. Vlastně všechno se dá shrnout tady pod tou misi lepší Česko skrze vzdělávání. Samozřejmě pak, když člověk je v zahraničí, tak už to nefunguje, ale chtěl bych se zeptat tebe, co pro tebe je tvoje nějaký smysl, mise, jako ta nejvíc core? Podľa mňa to inšpirácia, nakopávanie, kolaborácia. Že inšpirovať tí ľudí, nakopnúť ich, aby išli tou cestou a potom im pomáhať spájať. Napríklad, že mám reálne teraz, že ponúka pre vás, hej? Že táto kniha spôsobila to, že teraz sme z človečného robili karty, zo žurnálu sme robili zápisník, takže iné firmy, iné subjektívni podnikatelia išli po našom chrbte k našim čitateľom. Takže moja ponuka je, ak poznáš ty alebo diváci nejakú českú firmu, českú značku, český founder, česká founderka, a oslovujeme podobnú celovú skupinu. Radi s vami urobíme kolaboratívny produkt. Ja z toho nič nechcem mať. Proste dáme vám, že tu je náš mailing list, tu máme Forbes, partner a tak ďalej. Urobíme kolaboratívny produkt s žltou knihou a choďte po našom chrbte, dostaňte sa k novým zákazníkom. A to je naozaj, že Čiže je to propojování a dělání sítí tvoje. Presne tak. Toto je nejaká bublina, nejakých 15 000 ľudí, vy máte svoju bublinu 15 000 ľudí a oslovte nových zákazníkov v inej bubline. Nebuďte len tu na toto je mod. Viete, ako bol ten, že kedysi bolo, že bude super nápad robiť lojalitné kluby a lojalitu. A keď sa ukázalo, že to tam nie je zmysel, že tak firmy nerastú cez lojalitu. Potrebuješ oslovať nový, že jo? Áno, aby si prežil, potrebuješ neustále mať silu a vôľu oslova nového zákazníka. Takže ak niekoho poznáte, kto chce robiť s nami nejaký kolaboratívny produkt, máme tam ten žurnál, ten zápisník, máme tam tie karty, neviem, či napadne vás čoko, pre mňa za mňa gujkuroče. Podnikateľským, tak poďme do toho. Poďme to spraviť a radi prenecháme ako keby aj našu distribúciu v vašej firme. Ale úplně nezávisle, já teďka dopisuju tu svoji knížku a poslední kapitola, budu dělat spoiling, je o tom, že v budoucím světě budou nejdůležitější právě ty propojování komunity a budování sítí. Jo? Protože vztah je takový jako jednosměrný, když to ta síť je prostě komplexní. A že vlastně, když se obklopíš lidma, kteří nějakým způsobem inspirujou, já jim říkám posouvači, pak jsou ještě posírači, to je jiný příběh, tak posouvači, posírači, až vlastně, když v té svý síti máš prostě tamhle ten rozumí marketingu, tamhle ten rozumí AI, tamhle ten tomuhle, takže vlastně ty rosteš skrz tu svoji síť. Ano. A mě vlastně baví, že když tě pozoruju, že tak něco zajímavého nasdílíš, někde seš na rozhovoru a tak dále. A že pro mě můj největší životní asset je vlastně sítě, který jsem vybudoval v rámci svého podnikání. Ano. A má to pro mě daleko větší hodnotu, než možná jakoby cokoliv jiného. Tak jak se díváš tady na to, že vlastně součástí toho i mýho možná hodnoty mojí firmy a mě jako člověka je ta síť, kterou člověk má kolem sebe. Nevinutné. Kolaborácia, inšpirácia. Vo finále akože to neoklame, že áno. Treba si uvedomiť, že áno, doba sa mení, pozornosť padá, značky musia fungovať po 2 sekundy a prichádza AI, ale ak poznáš fundamentals, homo sapiens, všetko ti pôjde ľahšie. My sme social animals. Robíme veci preto, aby sme boli rešpektovaní v celku. Pokiaľ to nerobíme, tak sme deviácia a vlastne trpíme, ideme proste mimo a potom menej šťastní. Takže my sme social animals a to sú nejaké princípy a to je spolupráci, kolaborácii o spoločnom. Aj toto výnimočné individuum na to, aby bolo výnimočné, potrebuje kontext. Takže nakoniec o tej spolupráci. Takže ak sa naučiť ako keby, že chápať homo sapiens z behaviorálneho hľadiska, tak sa vám všetko bude robiť ľahšie a preto je absolútne, že jasné to, čo hovoríš, veď jasné, veď to funguje. 10 000 rokov, 20 000 rokov fungovalo to proste aleluja, tá spolupráca, kolaborácia a práve aj diverzifikácia je neustále dôležitá. Napríklad, kedysi, predstav si, že máš kmeňovú štruktúru, máš nejakú dedinu, nejakú staroveku. A veľa ľudí ako keby odchádzalo, lebo svet bol cudzí a bol proste neviem aký, ale že a báli sa, mali nejaké náboženstvo, mali nejaké zvyky a zrazu tí, ktorí boli prví, ktorí išli mimo, boli pastieri.
lebo oni išli riešiť naozaj nejaké ovce, kozy, neviem čo ťavy. A oni išli mimo svoju bublinu a vrátili sa a povedali, tam je iný kmeň a ten má iný zvyk. Wow. A to je fantastické, že zrazu tá inakosť nás posúva ďalej, tá iná názorovosť. Je to aj dôležité hľadiska homo sapiens proste. Keď sme boli všetci rovnakí, pri tu nejaká iná choroba alebo nejaký jeden názor, a všetci sme mimo. Ty potrebuješ vždy tú diverzifikáciu aj toho názoru, aj toho presvedčenia, aj tú biologickú, aby proste vždy, keď príde nejaký obrovský fuck up, aby časť tej populácie pokračovala ďalej a tie ostatná bude buď myšlienkovo vyprahnutá, alebo proste nejak geneticky, že to stane nejaký kolaps. Takže my tú diverzifikáciu potřebujeme a ta je nevyhnutná cez právě kolaboraci a networkování. Super. Díky moc za úžasný rozhovor. Přátelé, s váma se loučíme také. Mějte se krásně u nějakého dalšího dílu. Pokud vás tenhle zaujal, budeme rádi, že budete šířit a sdílet. A klidně nám napište právě, co pro vás je nějaká vaše mise, vize jako podnikatelů, pokud podnikáte. A třeba můžeme vymyslet nějaký kolaborace. Presne tak. Collaboration is the future. A napíšte do komentárov myšlienku, ktorá vás zaujala najviac a odmeníme, vybereme potom s Petrom, dáme vám potom knihu, pošleme. Jsi dobrý salsák. Super, tak jo, díky, mějte se krásně, ahoj. Ahojte.